Len malé percento ľudí si Silvester spája so športom. A keď tak, s úplne iným športovaním. To je každý deň s mojimi deťmi, takže neni ako ísť, lebo musím sa o nich postarať. Teraz mi ich ešte strážia a potom športujeme spolu celý deň. Tak, prišli sme sem do Žarnovice z Osenca, takže nejaké to vínečko, šampanské a uvidíme. A nerozmýšľali ste nikdy nad tým, že by ste si zašportovali na Silvestra? Fú, to nie. Ja športujem celý rok okrem Silvestra. Juj, asi doma. A možno do mesta večer dovedeme. Nerozmýšľali ste nad tým, že by ste si zašportovali na dobedie silvestrovské? No, nad tým nie je veľmi. No, sú aj takí, ktorí sa rozhodli, že si predsa len posledný deň v roku zašportujú. A mnohí na Silvestra aj po prvýkrát. Som doma u našich, pretože už tu dlhé roky nebývam, tak som rada. A druhý veľký dôvod, pretože môj ocko je veľký bežec, maratonec, takže nás zobral sem. Ale nebol som ešte ani raz, tak idem to pozrieť, ako to vyzerá. Bolo to celkom fajn, aj som si trošku zabehal. No a možno na budúci rok, až bude takýto čas, tak prídem znova zase. Až dožijem teda, tak som chcel povedať. Z roka na rok počet účastníkov silvestrovského behu Žarnovickými mostmi stúpa a táto akcia sa stáva známou a zavedenou. Kým v prvom ročníku si prišlo zabehať 40 účastníkov, v štvrtom 70, minulý rok 72, tak tento rok sa na štartovú čiaru postavilo 84 bežcov. Tá myšlienka bola hlavná, tu stále sa snažíme zrealizovať, aby ľudia ten silvestrov deň prežili aj trošku pohybu, ale nie doma pri televízore. A myslím, že sa nám to darí a svedčí o tom aj účasť, pretože zúčastňujú sa to nielen Žarnovičania, ale aj z tých, čo sa tu dozvedia. Takže napríklad dneska sme tu mali účastníkov aj z Prahy. Bola tu najpočetnejšia rodina, ktorých bolo spolu až 8, to znamená, že tvorili takmer 10% účastníkov táto konkrétna rodina. Teší nás to, že každý rok sa aktívne podieľa poslanec mestského zastupiteľstva Jožko Oslanec, ktorý dáva sladkú odmenu pre vybraných účastníkov, najmladšieho, najstaršieho, najpočetnejšiu rodinu, víťaza, maskota a najmladšieho, aj najstaršieho. A za to, že prídu v dosť mrazivom období, mrazivom čase, posledný deň, tak už, či už pri tom čajíku, tak som sa rozhodol, že nejako ich odmením, nejako to sladkou odmenou za to ich sňaženie sa na tomto silvestrovskom behu, tak som sa rozhodol, že som im doniesol nejaký ten medík v rámci takéhoto macíka. A každým rokom takéhoto macíka dostanú účastníci tohto behu, či už najstarší, najmladší, v rôzne nejaké takéto kategórie sme si určili. Jeden kilometer na Silvestra pre niekoho veľa, pre iného málo. Aj keď išlo o zábavu a pre niekoho možno o recesiu, každopádne je to športová súťaž a preto treba na záver povedať aj víťazov. Najstarším účastníkom z rokom narodenia 1939 sa stal tradične Janko Gubán. Najvzdialenejším účastníkom bol Jiří Čevela z Prahy, no a víťazom, teda prvý dobehol do cieľa, sa stal Marek Pacalaj z Novej Bane.